Takže čus, dneska by som vám chcela povedať, že takedy môžeme urobiť video 8500 pohárkov Brawl Stars a také okrúhlejšie číslo na 10 000 alebo 20, neviem. No a to nechcel som teraz povedať, chcel som povedať, že po prázdninách prvý deň v škole, takže sedel som s mojim spolužiakom, kamarátom Adamom sa volá, Adam Markovič. A žiadna známka dneska nebola. Vysvedčenie bolo dobré. No čo. To je asi všetko. Neviem. Rozprávali sme sa, že čo bolo dneska na prázdninách, teda nie dneska, čo som robil cez prázdniny, tak som povedal, že nič. Teda povedal som Delfina neďalej, lebo takže tak. A nejdem hovoriť, aká to je trieda moja, lebo od dneska sme sa s pani Vikova mateľkou rozprávali, že hackeri sa mi môžu dostať do zariadení, takže preto to nehovorím. Ale ja. To je asi všetko. Tak čus.